Takže ľudia, vítajte u nového videa. Dneska máme tu hru The Hunter. Dávno som na tento kanál netočil video. No dosť dlho. Vymazal som všetky videá, lebo také na nič videa boli. A dneska tu máme menšiu challenge. Čiže s brokovnicami ideme hrať. No a si tak vám môžem povedať, ideme s brokovnicami hrať. A hneď je taká riadna štvorka. Aj tu nechcem strieľať, lebo ona je strašne veľké hodnocenie, takže tu netreba strieľať. Keby tu bol nejaký krocan, máme iba birčoty, a birčoty sú riadne silné. No sú slabé, ale na to myslím, majú riadne guliček v sebe. Keby som tak ako dostať ku tým. A tu je jeden šaty. Presne za čo také som hľadal. Ja viem presne, kadiaľ chodia. Niekde na krmene. A po tejto trojke pôjdeme. Idú na vodu. Tohto chcem dať dole. Ide ich veľa. Tak potom to idem. Presne po tomto. Tu kadiaľ chodia? To som sa jak blízko. Ty kokos. Si tam počkajú. Samica, ty kokos, 2 metrov. No dobré, no. Kamo, ale jak blízko je? Riadne. Musíme strieľať. Videli ste, že jak veľa nábojov tam padalo? A to je jedine dobrá zbraň iba na to, ako hovorím. Pre malých týchto. To je napríklad na tohto krocana, no ešte tu nebol nikde. Neviem ako. A vy ste ešte nezomreli. Ale vidíš kolostrel? Vidíte kolostrel? Mám takéto krásne, nechápem. Co by dostal šuterov? Ty kokos, som si začal riadne nájsť. To už bol kvôli tomu, sme strieľali oceľom. Keď oceľom neviem, čo mám byť lepší. Čo si im za nimi? Neviem, či zomreli, to nevidím nikde, že zomreli. To nevykrká. Víš, čo som hovoril, to stranu. Jej, babu som tak, to je neviem. Tak to je nič. Dobre, čo iné. Co môže streliť do tohto? No včera. Tu som strelil krocana. Tu bol ten medvík. Tu je tá štvorka. Ja neviem, čo mám ísť po nej. Ja mám nič iné. Čo? Ja mám stán. Ja nemám. Som už využil. O, tak to je jedno. Ja by som ho strelil, ale neviem, či nebude Diamond. To nie je na to zbraň. To nie je na to zbraň, tak tak to bude gold. Dobre. Beriem späť. Nechám ťa ešte žiť. Už viem, že kde chodí. To chodí? Tuto nie. Si to môžem spawnovať. Oni sú strašne blízko pri tomto. Šprcha hene. Vidíte? Dosť blízko bol. Teraz by som mohol k ľudia strieľať. Lebo aj 75 metrov. Nechcem strieľať, lebo neprestrelil by to. Ľudia. Ideme. Nie, na nich vietor. Som najhoršia možná pozícia. No a vidíš. Kde to je jedno? Najlepšie by bolo, keby boli agresívni. Lebo tento. Keby boli agresívni, to bolo najlepšie.
Utekám. Možno berú svoje, pôjdeme na týchto, lebo ja neviem, oni sú už dosť ďaleko. Teraz sú rovno pri posede. Jako? Nie, nebuď vyplašený. Prepačte, ale vyplo mi potom nahrávanie a potom som strelil medveďa a to bolo všetko. Takže majte sa.